Je predposledný marcový deň, pripravené sú najnovšie správy. Kľúče od 9 nových bytov, ktoré sú postavené na ulici Miry Brdkovej v Starej Pazove, boli dnes slávnostne odovzdané v obecnej budove užívateľom bytov. Obec Stará Pazova v spolupráci s komisariátom pre utečencov postavila 169 bytov, z nich 29 bolo pridelených do užívania sociálnym kategóriám a 131 bolo odkúpených. Voľných ostalo 9 bytov, na prenájom ktorých bola vypísaná verejná výzva, prihlásil sa veľký počet záujemcov až 142 z kategórie utečencov, ktorí nemajú doriešenú bytovú otázku a 9 z nich byty dostali do prenájmu. Ide o rodiny z Bosny a Hercegoviny, Chorvátska a Republiky Srbskej. Obec Stará Pazova týmto spôsobom cez regionálny bytový program pomáha ohrozeným osobám na území obce. Rodiny, ktoré dnes dostali kľúče od bytov, budú mať možnosť od 1. októbra odkúpiť byty do osobného vlastníctva. Predseda obce George Radinovič vyhlásil, že sa aj v budúcnosti obec bude snažiť pripraviť podobné programy a porovnal, že aj keď je Stará Pazova oproti Belehradu a Novému Sadu oveľa menšie prostredie, v Starej Pazove bol udelený rovnaký počet bytov než vo veľkých mestách. Aktuálne sú programy pomoci pri udeľovaní 10 až 15 domov na vidieku. Za 15 000 eur sa dajú kúpiť domy po našich dedinách, čím by sa ďalším rodinám vyriešila otázka bývania. Zajtra sa v Starej Pazove o 10. hodine bude konať pravidelné 28. zasadnutie zhromaždenia obce. Na rokovacom stole okrem iných budú aj tieto témy. Program podpory implementácie poľnohospodárskej politiky a politiky rozvoja vidieka pre obec Stará Pazova na rok 2023, plán generálnej regulácie vojky, odznie niekoľko návrhov o vymenovaní nových členov správneho výboru niektorých verejných ustanovizní, zánik mandátu jedného poslanca z dôvodu úmrtia, finančná správa strediska sociálnej práce, vytvorenie komisie pre rodovú rovnosť ako osobitného stáleho pracovného orgánu zhromaždenia obce Stará Pazova a odznejú aj ďalšie témy. Prezident Alexander Vučić, minister financií Siniša Mali a minister turizmu a mládeže Hussein Memič spolu rokovali a výsledkom ich debaty je prísľub, že v máji, najneskôr v júni, budú dané do obehu dodatočné poukazy na dotované dovolenky. Minister Memič zdôraznil, že vlani bol v Srbsku rekordný rok týkajúci sa cestovného ruchu v našej krajine, pričom zaujímavosťou je, že domáci turisti najčastejšie navštevujú kúpele a zahraniční hostia majú viac v obľube väčšie mestá. Pokrajinská ochrankyňa občanov, ombudsmanka Dragana Čoričová a námestník pre ochranu práv národnostných menšín Jánoš Oros včera v Novom Sade prijali na návšteve predsedov 4 národnostných rád poľskej, egyptskej, gréckej a slovenskej. Z Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny tu bola prítomná predsedníčka Dušanka Petráková. Tá predstavila prácu našej inštitúcie, ako aj problémy, s ktorými sa stretávame. Po vypočutí všetkých predsedov ombudsmanka prisľúbila, že sa pokúsi riešiť predložené problémy a vyjadrila nádej na zveľadenie spolupráce do budúcna. Od pondelka 3. apríla bude otvorený zápis prvákov do základných škôl. Rodičia majú 3 možnosti, ako si v základnej škole rezervovať termín na zápis. Ako pre RTV Stará Pazova vysvetlila psychologička základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka Anna Sklabinská, prvou možnosťou je objednávanie elektronicky prostredníctvom portálu e-úprava. Druhý spôsob je telefonicky, treba zavolať priamo do školy a dohodnúť si termín. A treťou možnosťou je osobná návšteva v škole, kde sa termín zápisu naplánuje priamo osobne. Nie je potrebné, aby pre zápis prváka rodič pripravoval nejaké dokumenty, pretože všetko potrebné si škola vybaví sama elektronicky. V Starej Pazove, len v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, sa otvára trieda prvákov s vyučovacím jazykom slovenským, preto apelujeme na rodiny, v ktorých sa hovorí slovensky, aby využili túto jedinečnú možnosť. V Starej Pazove je naša škola jedinou, kde sa môže výuka realizovať aj v slovenskom jazyku, čo nie je prípad s týmito ostatnými dvomi školami. Pa jeden jazyk, to je bohatstvo.
nam je na srpski jazik, a i tak žijeme v srpskom štače, srpski jazik naši žijaci perfektne sa njim služija. A čo se tika slovenskeho jazika, to je mjesto, škola je mjesto gdje se oni ten slovenski jazik možu naučiti perfektne. Jarná sejba už začala a s ňou okrem ďalšej inej práce musia poľnohospodári aj dosť kalkulovať. Čo sa týka cien, sejba je z roka na rok drahšia. Tejto jari nebude však zvýšenie cien také drastické ako v lani. Hovorí sa o zvýšení semien o 30 až 40%. Naopak o niečo lasnejšie sú teraz hnojivá. Podľa informácií, ktoré RTV Stará Pazova získala z terénu z rozhovorov s poľnohospodármi, v staropazovskej obci bude opäť na najmenšie rozlohe posadená cukrová repa a najviac kukurice. Odborníci radia, aby sa dbalo na správny výber hnojiva, jeho včasné použitie a apelujú, aby sa jarná sejba dokončila v optimálnom agrotechnickom období. Včera večer sa v predsále divadla v Starej Pazove predstavili dvaja výnimoční muzikanti, bandoneonista Alexander Nikolič a jeho manželka, klavíristka Ivana Nikoličová. Išlo o ďalší z radu koncertov klasickej hudby, ktoré organizujú Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s muzikantom Ľubinkom Lazičom, ktorý sa k Nikoličovcom pridal a vystúpil spolu s tamburážským orchestrom. Prvú skladbu venovali nedávno zosnulému majstrovi zvuku Jánovi Šašovi, s ktorým často spolupracovali. Nikolič sa publiku prihovoril aj po slovensky, pretože v rokoch 1992 až 1996 bol študentom na hudobnej fakulte v Bratislave. Na včerajšom koncerte odzneli známe tango skladby a predstavená bola hra na bandoneone, čo je druh ťahacej harmoniky. Už tento víkend 1. a 2. apríla si pripomenieme veľkonočné sviatky, a to vďaka členkám Združenia pazovských žien, ktoré v priestoroch Slovenského domu v Starej Pazove pripravujú na prvé 2 aprílové dni predajný veľkonočný bazár so širokou ponukou ručných výrobkov či sladkých aj slaných pochúťok. Tu v spolku budeme mať taký bazár, veľkonočný či kvetno-nedelný, neviem ako ho už pomenujem. Takže my sa chystáme urobiť takú mini výstavu kráslíc aj tých našich výrobkov spolkových, čo máme. A potom by sme to v piatok večer nainštalovali a v sobotu už by sa oficiálne mohol aj ten bazár zorganizovať aj otvoriť. Takže plánujeme o 9. ráno, aby sa to už mohlo otvoriť, že by sa ženy tu porihtovali a potom by sa tak okolo 11 hodín oficiálne aj otvoril ten bazar. Znamená, pani predsednička naša, Ľubuška Lakatošová, príde a ona by to otvorila tak, aby to bolo tak sviatočnejšie. Bude otvorená aj kuchyňa, budú sa robiť langoše, budú sa robiť nadlatky, tak to bude mať chuť na to, nad príde, si môže zobrať to aj domov, kúpiť, bude sa to aj predávať a bude aj pre týchto, čo budú tu vykladať, že by mohli raňajkovať, lebo prídu čašie, ale každý si bude môcť kúpiť tie nadlacky aj tie langoše. Volejbalistky jednoty včera večer zvíťazili nad ženským volejbalovým klubom Srem zo Sriemskej Mitrovice. Išlo o prvý zápas štvrťfinále play-offa Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Prvý set skončil výsledkom 25-19, druhý 25-11 a tretí 25-12, čo poukazuje na to, že staropazovčanky nedali šancu súperkám a konečný výsledok je 3-0. Revanš, teda druhý zápas štvrťfinále Superligy, sa bude hrať v sobotu 1. apríla v Sriemskej Mitrovici od 19. hodiny. V piatok polooblačno, prevažne oblačné intervaly, ale v niektorých fázach dňa sa objaví aj slnko a oproti dnešku bude o pár stupňov teplejšie od 9 do maximálnych 22 stupňov. Slabší vietor pocítime zo západu a juhozápadu. Dnešné správy uzatvoria dve dámske mená, Vieroslava, ktorá má meniny dnes, a zajtra oslavuje Gabriela. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.